Ja som inžinier Elon. Teší ma? Tak Stacy sem spadol. Ja ti sľubujem, že ťa späť hore na tú tvoju loď dostanem. Teraz už len musíme vymyslieť ako. 3, 2, 1, štart! Podarí sa škrečkovi Elonovi prekonať všetky prekážky a pomôcť robotovi vrátiť sa na svoju vesmírnu loď? 3, 2, 1, štart! Je dobrodružný animovaný film pre najmenších návštevníkov o odvahe a vynaliezavosti, ktorá je potrebná nielen pri ceste do vesmíru, ale aj pre každodenný život. Žiaci s čistými jednotkami na vysvedčení majú vstup na premiéru zdarma. Na overenie postačí aj sken alebo fotografia v mobile rodiča. Ostatných mladých návštevníkov čaká tiež sladká odmena. Tešíme sa na vás!